Iniciatívu Vlk, ktorý nikdy nespí, poznám. Viem o nej celkom dosť. To, že sa snaží aktivizovať občanov nášho mesta, snaží sa robiť viacero zaujímavých aktivít, či už sú to vzdialené bicykle, ktoré sa chystajú, ktorý je veľmi pôsobivý projekt, ale potom sú to aj tie včely v meste, komunitná záhrada a ďalšie. Poznám osobne aj Dominika Jakuba, aj pár ďalších ľudí zapojených do tejto iniciatívy a silno im držím palce. Stále je tu veľmi veľa aut v centre, čo je podľa mňa na škodu, lebo centrum mesta by malo slúžiť ľuďom, nie autám. No a tento typ kombinovanej dopravy a toto všetko, čo plánuje iniciatíva Vlk, ktorý nikdy nespí, by malo pomôcť aj tomu, aby sa to trošku preriedilo, že aj tie zdieľané bicykle podľa mňa by boli dobré na to, že ľudia by, keď pôjdu do mesta, nesadli rovno do auta, ale mohli by si ten bicykel požičať, ísť na tú krátku vzdialenosť, lebo čo Kežmarok, to sú krátke vzdialenosti. To je okruh maximálne 3-4 km, viac nie. Čiže by sa tu aj uvoľnili tie cesty a aj by sa trošku zekologizovalo a myslím, že by to bol naozaj pozitívny vplyv. Výhoda je taká, že človek sa nemusí zaoberať, aj keď nemá vlastný bicykel, alebo keď má vlastný bicykel, ale jednoducho nemusí sa zaoberať tým, kde ten bicykel odloží, keď na nejaké miesto príde, kam ho má uskladniť, kde ho má zamknúť. Jednoducho, keď má ten vzdialený bicykel, tak si ho z jedného bodu A vezme, odparkuje ho do bodu B, tam, kde patrí a viac sa o neho nemusí starať a vybavuje si svoje veci. Čiže toto je podľa mňa tiež také plus, že áno, je to skvelé, keď má človek vlastný bicykel a sa s ním pohybuje hore-dole, ale občas na niektorých miestach je podľa mňa aj problém ho niekde uskladniť, zatvoriť, odparkovať a tak ďalej. Čiže toto by bola dosť veľká výhoda pre ľudí. Môj konkrétny prípad, mám doma bicykel v pivnici odložený, ktorý však dlhšie roky nebol používaný, čiže treba ho opraviť, dať do servisu a tak ďalej, ale nemám na to čas, čiže pri zdieľaných bicykloch mám tie bicykle servisované, pripravené na použitie, nemusím sa o nič starať, len ich použijem a takisto ako ja, môžu aj ďalší ľudia použiť. Myslím si, že každý zmysluplný projekt, s ktorým prídu aktivisti alebo šikovní ľudia a ktorý zlepší úroveň života v našom meste, je hodný podpory a preto áno, aj ja podporím tento projekt a aj finančne v rámci svojich možností. Aktívna občianska spoločnosť tu vytvárajú ľudia, ktorí chcú niečo konkrétne tej spoločnosti priniesť, vytvoriť, niečo zmysluplné a nečakajú iba na to s nastavenou dlaňou, že niekto pre nich niečo pripraví, ale sami aktívne sa do toho zapájajú. Čiže naozaj nečakať na to, že mesto, štát alebo niekto konkrétne príde a povie, tu máte, toto je pre vás a teraz si to užívajte, ale treba k tomu aj prispieť osobne a vytvárať tie hodnoty, vytvárať tú aktívnu občiansku spoločnosť.